V dnešnom videu si spoločne pripravíme tieto úžasné syrovo-maslové trojuholníky, ktoré sú vhodné pre návštevy na Veľkú noc, ale i napríklad popri oslavách, školeniach, v hoteloch, namiesto škvrkových pagáčikov. Dobrú chuť. Toto video ti prináša spoločnosť Polar Food, ktorá sa zaoberá distribúciou potravín do gastroprevádzok. Ak i ty chceš mať kvalitného a spoľahlivého dodávateľa surovín do svojej prevádzky, neváhaj kontaktovať Polar Food. V mise si zmiešate hladkú múku, určite treba sol, olej, mlieko, jedno vajce. Vypracujeme z toho hladké cesto. Tak keď máme cesto cca v takejto konzistencii, jemne pomúčime pracovnú dosku. Cesto ešte prehnetieme. Vypracujeme z neho kompaktný bochník. Cesto teraz rozdelíme na 4 časti. Z každého vymiesime takýto bochníček. Tak necháme chvíľu odpočinúť. Zatiaľ si v mise zmiešame margarín. Z vajec oddelíme žltky od bielkov s tým, že žltky dáme k margarínu. Bielky nevyhadzujeme. Túto zmes si ešte zľahka osolíme. Je veľmi dobré, keď si tam našklobeme ešte petržlenovú vňať. Z tohto vypracujeme takisto hladkú kompaktnú hmotu. Približne asi do takejto hmoty. Partnerom tohoto videa je Polar Food, dodávateľ tých najkvalitnejších surovín, ktoré potrebuje do svojej prevádzky každý. Z každého bochničku si teraz rovnomerne vypracujeme plát, cca pol centimetra hrubý. Samozrejme použijeme i valček. Vôbec nemusíte tieto konce ani orezávať, len si tam potrieme túto našu pripravenú zmes z margarínu a byliniek, soli a žltok teda. Máme tu prichystaný tento výborný syr už priamo nastrúhaný a doprajeme poriadnu vrstvu toho syra našim trojuholníčkom. Teraz toto celé cesto kompaktne zrolujeme. Tento koniec takto zarolujeme, kraje uhladíme, nachystáme si plech a krájame na cca rovnomerné trojuholníčky. Poukladáme takto na plech. Takéto trojuholníčky sa dajú spraviť cesnakové, slaninkové, naozaj aké si zmyslíte, len sa to líši v tej náplni. Je to hotové naozaj do ani nie 30 minút. Tieto zvyšné bielky si trošku ešte prešľaháme, nech sa nám spenia vidličkou. Popotierame každý trojuholníček jemne. Tak a dáme piec do rúry predohriatej na 200 stupňov cca na tých 20 minút. Musia byť do zlatista upečené. Tak, keď sú naše trojuholníčky už takto do zlatista upečené, vyberieme z rúry a necháme vychladnúť. Následne ja už tu mám premiesnené várky na miske, takto nejako to vyzerá. Úžasné, chrumkavé, plná syra, dobrú chuť. Ak aj vyhľadáte tie najkvalitnejšie suroviny do vašej prevádzky, stačí kliknúť na tento link v popise videa a pri registrácii zadať do priestoru pre vašu poznámku kód DSGastro5.